Takže čaute, tu je Javier. Dneska budeme natáčať teráriu s mojím bratom. Pozdrav sa. Ahoj. No a dneska by sme tak začali hrať terárku. Som si aj novú postavu vytvoril. Začneme. Dobre, takže som to pohnojil. Čo? Ja som išiel na single player miesto join. Nevadí. 7 exit. Multiplayer join. Accept. Tak, som tam. Terária sa začína hrať takto. Máte základné vybavenie. Krátky copper short sword, pickaxe a sekerku. Zo začiatku by sme si mohli naťažiť trošku dreva. A nevýhoda tuto je, že sa to tu nedá kopať lopatou hlina, ale to sa všetko kope krumpačom. No, niektorí to berú ako výhodu, niektorí ako nevýhodu. Je to veľmi podobné Minecraftu, ale Minecraft... Ahoj. Čau. Minecraft je trošku iný. Ako vidíte, tu máme pohľad z boku. A v Minecrafte máme pohľad, to je 3D. Sú tu aj semiačka na stromy, to je tento 6 akorn, čo mám. A sú tu rôzne veci ako double jump, rôzne rudy sú tu a také veci. Kameňa je tu veľmi málo, tak preto kameň nebýva moc na povrchu, ale skôr tak pod zemou býva. A je to celkom cool hora. Dá sa to kúpiť na Steame za 5 €, ale keď je zľava, tak sa to dá kúpiť aj za 3 €. Tak, môžeme začať hrať. A dúfam, že meriame čas, nie? No ja ne. Nevadí, tak približne tak budeme točiť. A keď tak to ešte potom spojíme. Už si začal stavať? Ne. Tu obskakujem slajmov. Ako nie, že obskakujem, ale preskakujem. Tak, skôr. Naťažím ešte trochu hliny. A terária je v pohode, hra, sú tu rôzne dungeony a také veci. Sú tu mobovia, ako v Minecrafte, sú tu zombici. Hlavne zombici, potom sú tu lietajúce oči. To je také zvláštne, to vám potom ukážeme, keď bude noc. A sú tu ešte rôzne príšery, ako gnómovia a také veci. Tu urobím takú jaskyňu, dobre? Dobre. Je to taká dobrá vec, že keď máte drevo, nedáva sa tu Ečkom crafting, ako v Minecrafte, ako podľa toho, kto to má nastavené, ale inventár sa tu dáva escapeom. A tu máte rovno aj veci, ktoré sa dajú tu vyrobiť. Ja urobím workbench, rovno urobím aj wood platform, ktoré sa dajú položiť takto a S-kom môžete ísť z nej dole a môžete na ňu vyskočiť na tú wooden platform. Takže to je veľmi dobrá vec.
Kde spravíme dom? Tu dole alebo hore? Dole tiež. Tak skôr asi tam hore. A títo ľudkovia, keď tam máte postavenú stoličku a stôl, tak oni by sa vám tam mali prisťahovať. On tu není sám, potom sa tam vám prisťahujú aj ďalší, keď tam máte stôl a stoličku a je to celkom cool. A každý musí mať svoju izbu. Hej, každý musí mať svoju izbu, nemôže byť 10 stoličiek v jednej izbe. To by sa tam prisťahovali iba jeden, a to je všetko. Tu? Nie, tam hore. Tu. Jak je táto plocha. OK. Potom tu ešte spravíme tú pascu na zombíkov. Ja idem zatiaľ trošku ťažiť. Torčky sa tu robia z tohto gelu a z vúdu. My si môžeme vyrobiť 6 torčiek, lebo z jednoho gelu a jednoho vúdu sa dajú robiť 3 torčky. Urobím si campfire. To nás viacej healuje, keď sme pri tom campfire. Položím ho sem. Ako vidíte tuto, tak tu vám ukazuje, že campfire life regen is slightly increased. To nám ako rýchlejšie doplňa život. Slightly. To je jedno. To nám rýchlejšie doplňa To je život. jedno. To nám rýchlejšie doplňa život, keď ho máme menej. Ja si ešte trošku idem ťažiť. A je tu ešte jedna taká výhoda, že sa dá kopať 2 bloky pod seba. Že môžem napríklad toto vykopať. To je veľmi dobré. Niekedy sa to zíde, niekedy nie. Máš workbench? Hej. Mám. Idem hore sekundu. Dobre, takže tam nevyskočím. Je to aj taká dobrá hudba, ako určite počujete. Už to mám tmu. A keď budete držať shift a takto ukážete na nejakú rudu, tak vám to automaticky ukáže, že čím sa tá ruda dá vykopať. A keď ukážete takto, tak vám ukáže torčku a to vám aspoň ukáže, že kde môžete, že máte svetlo. Ale svetlo sa nepoloží takto na blok, ale musíte ho položiť pred blok. Slime banner. Slime banner, to som ešte nezískal. Bannery sa dajú takto zavesiť. To vám môže vypadnúť zo zajaca a zo všetkých takýchto vecí. Zvierat. Toto je také úvodné videjko, takže nebudeme dlho natáčať, lebo už som hovoril, že nemôžem dlho natáčať. Dom je hotový. Tak pre tento začiatočný diel to už asi bude. No ešte chvíľku môžem natáčať. Spravíme si torčky. Lebo dlho natáčať nemôžem, lebo to všetko mám na disku C a disk C mám skoro plný. Našiel som kameň a tu bude asi nejaká jaskyňa. Sú tu aj celkom veľké jaskyne a jaskyňami je to tu celé potrúsené. V jaskyniach sa dajú nájsť veľmi často čestky, v ktorých sú veľmi dobré veci. Ups. Ja som tu.
potrebujem... 1, 2, 3. Dobre, tak toto pre dnešný diel asi bude všetko. Toto je taký úvod do terárie. Budeme natáčať samozrejme aj ďalšie diely o terárii. A toto, na úvod to zatiaľ stačí. Tak, vidíme sa v ďalšom dieli. Čaute.